Na túto časť receptu, alebo respektíve budeme potrebovať komponenty, to sú domáce vajíčka, miska a krípel. No čo robíš ty, môj Lazar? Oddelujem žltka od bielok. Ako vidíte, sú to kvalitné domáce vajíčka. Tak. Hop. Dá sa to robiť aj s čím? S dolámaným zapestím. Tak, je to válečník. V našej miske máme 6 kvalitných žltkov z domácich sliepočiek. Do toho vytlačíme jeden celý citrón, dávame pozor na jadierka, polievku a ležica medu, soľ, korenie, dižonská horčica, 1,5 čajové lyžičky, čiže 1 polievková. Miešať a do zmesi tých žltok a vecí budeme pridávať postupne olej. Máme olivový. Tak plno nasadím. Našu majonézu dokončíme s kvapôčkou jablčného octu, že do nepikantnej a pikantnej verzie môžeme? Pridáme majonézu, čiže začneme 2 lyžičkami. Začíname s našou majonézou, ktorou pofrkáme každú jednu polovicu. Teraz. Jednoducho